vieš, teho. Môžu, ale ty... Máte? Nie, ešte to sú rovnú. Ak si dorobili tam Paťovi, treba ísť ešte... Tak, máte nie, ako tu stíhačku. Mama hovorí, nebrite mi len, lebo ja mám veľký nos. Za 5 rokov za 8 raz tu bednú, ale každý rok by bolo to. Pala, kde tečí veľ? Thank you.
No, a budeš tam, Nela. Krši. Dobre. To nie je dobrá. Jasné. Tak ináč my môžeme zísť. Thank you.